Čakáme ťa, Kriste, drahý Pane, v advente veľkom, v túžbách odriekaní. Čakáme ako strážny východ zory. Príď, Pane, novej doby na svítaní. Príď, čakáme ťa, Pane milovaný. Príď, Pane, Ty si spása naša istá. My, trosečníci biední, bez nádeje. Príď, podaj ruku, zachráň, vyveď z blúdu. Veď lavínami, preveď cez záver. Čakáme, Pane, príď k nám, s nami zleje. Príď, Pane, Synu Boží zasľúbený a novým rokom spásil milosti. Nech plnosť v Tebe, v láske Tvojej máme, čo biedu cíti hladných smedných hostí, čo nikoho verskú ponevy hostí. My čakáme ťa, drahý Spasiteľu, príď a veď nás novým rokom spási. Hoj rany, zdvíhaj, lieč, tiež požehnávaj. Rozsievaj roľou zrno pravdy, spási. Nech žatve dozrie u nás v plné klasy. Adventná pieseň Príď spasení pohanom číslo 19 Nur komm der Heiland je hudobnou aj textovou úpravou starého latinského hymnusu Veni Redemptor Gentium pochádzajúceho zo 4. storočia. Martin Luther tento latinský hymnus hudobne upravil a do nemčiny preložil v roku 1524. Pieseň sa stala pevnou súčasťou všetkých luteránskych a iných protestantských spevníkov. Johann Sebastian Bach použil tento chorál vo viacerých svojich dielach. Napísal naň tri kantáty, určené na prvú adventnú nedeľu a niekoľko organových skladieb. Teraz zaznejú tri organové prelúdia na tento chorál a slova piesne v nemeckom i slovenskom jazyku.
jeho pleciach spočinie kniežatstvo, jeho meno bude predivný radca, mocný Boh, otec večnosti, knieža pokoja. Veľká bude jeho vláda a nebude konca pokoju. Na tróne Dávidovom a v jeho kráľovstve, lebo ho upevní právom a spravodlivosťou od teraz až na veky. Horlivosť Hospodina mocnosti to urobí. Na počiatku bolo slovo a slovo bolo u Boha a Boh bol to slovo. To slovo bolo na počiatku u Boha, ním povstalo všetko a bez neho nepovstalo nič, čo povstalo. V ňom bol život a život bol svetlom ľudí. To svetlo svieti v tme, ale tma ho nepohltila. Bol človek, ktorého poslal Boh, menoval sa Ján. Tento prišiel na svedectvo svedčiť o svetle, aby všetci uverili skrze neho. On sám nebol to svetlo, len svedčil, mal o svetle. Bolo však pravé svetlo, ktoré osvecuje každého človeka, prichádzajúceho na svet. Bolo vo svete a svet ním povstal, ale svet ho nepoznal. Do svojho vlastného prišiel a jeho vlastní ho neprijali. Ale tým, čo ho prijali, dal moc stať sa dietkami Božími, tým, čo veria v jeho meno, ktorí boli splodení nie z krvi, ani z telesnej žiadosti, ani z vôle muža, ale z Boha. A to slovo stalo sa telom, prebývalo medzi nami a my hľadeli sme na jeho slávu, ako na slávu jednorodeného od Otca, bolo plné milosti a pravdy. Amen. V ďalšom hudobnom bloku nám budú znieť organové preludia na niektoré adventné piesne. Najprv si vypočujeme fugetu od Johanna Sebastiana Bacha na chorál Gottes Sohn ist gekommen. Je to naša pieseň pod číslom 26, Veselosť spievajme, na ktorú nadväzuje ďalšia adventná pieseň číslo 30, Zácny čas k nám prišiel. Druhá skladba je hudobnou úpravou piesne číslo 6, Čím môžem ťa privítať, vykupiteľ sveta, od Georga Kaufmana a Johanna Sebastiana Bacha v nemčine pod názvom Wie soll ich dich empfangen. Slová tejto piesne pochádzajú od Pavla Gerharta. Posledné dve skladby sú jemnými a pokojnými Bachovými prelúdiami na chorály Liebste Jesu, wir sind hier und wie schon leuchtet die Morgenstern. Melódie oboch piesní sa v našom spevníku vyskytujú vo viacerých piesňach.
pri zbožnom vzdychu, kráčame, Kriste, v maštálku tichu s pastiermi, čo nad oncami bdeli. Kým kraj bol smutný, kým kraj bol stomený na žiar, čo jasá nad Betlémom, na anielský chór, čo v svete nemom zvestuje radosť, zvestuje techu. Nesený duchom kráčame v spechu. A dojdúc, s vďakom skladáme dlane u jasiel tvojich, predrahý Pane. Ach, príjmi nás, chudých v chudobe svojej, ustatým v púti praji sily novej, nech na nás padne úsmev tvoj sladký, poteší otcov, poteší matky, poteší dietky, mládencov, panny. Chorým bôľ zľaví, zahojí rany. Vzdialený chráni v tom tvrdom boji ochlie. A doma smútky nech hojí. O, príjmi nás, príjmi to žiadosť rúca. A darom vezmi tie naše srdcia. Buď našim, jak my tvojimi byť chceme. Prebývaj u nás, jak v Betleheme. Žehnaj nám k práci, v hneve nás, bratri. Uč žiť a žiť tak, ako sa patrí. By kvitli cirkev, národ, vlast naša. Z tej lásky jej žiar márne svet háša, z veľkej lásky od Hospodina, čo dal nám teba, svojeho syna. Buď jemu chvála v nebi i dole na zemi. Mier a ľud dobrej vôle. Amen. V túto chvíľu si vypočujeme organové preludia na staré vianočné piesne, ktoré boli v Bachovom období najobľúbenejšími vianočnými chorálmi. Pieseň Gelobet Zeist Jesu Christ je našou piesňou číslo 33, slávospevom Buď Bohu sláva na nebi. Pôvodne to bola ľudová nemecká pieseň zo 14. storočia, veľmi obľúbená a rozšírená.